Neuveriteľné. Ani tomu veriť. Slanina vojsková. Čaute priatelia, vítajte so mnou späť v prírode a no, ja dávam dneska ďalší priestor hubám, rýbom. Asi keď sme tuto boli, idem pozrieť na tie miesta, kde sme boli s Peťkou, tam sme našli pred 9 dňami už aj nejaké dubáčiky, tak ja som zvedavý, že ako sa to troška pohlo, že či už niečo lepšie s tými hubami bude, alebo ani nie, ťažko povedať. Aj čo si popršalo, len nebolo nejaké moc teplo, tak uvidíme, no však nie je to o tom. Aj dneska mám také zamračené počasie a aj miestami dosť fúka vietor, uvidím, ale tak idem proste popozerať na tie moje miesta, kde sme boli minulé a uvidím, čo sa zmenilo. Ja sa budem opakovať, však nie je to o tých hubách, ale o to byť v prírode. A ja som si pre istotu zobral aj nejakú vojenskú konzervu, poľskú, volá sa to, že slanina vojsková. Tak ja som zvedavý, keď nenájdem hríby, tak aspoň otestujem túto slaninu v konzerve, že či sa to vôbec bude podobať na nejakú tú slaninu. Ale však uvidíme, čo nás dneska čaká a neminie. A vy si isto, priatelia, nechajte už toto video. Hanging on, walking tall. Some days I got no use for it all. No, ja sa musím pomaličky presunúť do toho lesa. Je tu zamračené, čiže zase tam bude tmajak, nechcem povedať kde. Čiže tá viditeľnosť bude horšia. Už jak som aj išiel, takto som stretol ešte jedného pána a hneď taká motivácia, že jeho známy bol v tejto oblasti včera a nič nenašiel. No, vidíte, takáto motivácia hneď zo začiatku, ale to neznamená, že keď on nič nenašiel, že nemôžem ja aspoň niečo nájsť. No a na to sa pozrieme pekne spolu. No ja už som v lese, ako musím konštatovať, že je tu poriadne temno, čiže chvíľočku potrvá, kým si moje oči zvyknú na tú zmenu a uvidím, no, či tu aspoň niečo nájdem. No, minulé, keď sme s Peťkou boli, tie sme v tejto oblasti, tuto nižšie nič nenašli, až potom vyššie troška 2 dubáčiky, tak uvidím, aký to bude mať dneska priebeh, ale však už sa neviem dočkať. Viete, ten pocit, ja už si to človek predstavuje, že jak ide kráča a tam sa objaví nejaký ten dubáčik a to je skutočne vždy veľká radosť, takže uvidím, že či ma takéto dnes tiež niečo čaká, alebo nie, ale však ja som spokojný, že som len tu a to je hlavné. Priatelia, neuveríte, jak si takto kráčam lesom, tak zrazu, jak sami vidíte, neuveriteľné. Ja som si ho vôbec skoro aj nevšimol, takže úplne splýva
s okolím a chudiatko, neviem, či len oddychuješ, dúfam, že len oddychuje, lebo chudiatko je tu úplne samé, lebo nevidel som nikde nikoho, ani sa nič a vôbec nie je ani plaché a dúfam, že je v poriadku a nič mu nie je. Priatelia, ani neviete, ako mi odľahlo, keď som videl, jak krásne odcupitalo preč, tak, lebo som sa obával, že či nie je nejaké zranené a hovorím, že musím aspoň tak nejako jemnúčko, nie že vystrašiť, ale tak, aby sa aspoň pohlo, aby som videl, že je v poriadku, a keď som potom videl, jak pekne odsupitalo, tak som šťastný. Tak. Vidíte, nemusím ani nájsť hríby a tá príroda niekedy vám dovolí takéto nádherné zážitky, ktoré hoci kde inde nezažijete. A teraz to mal šťastný koniec, lebo viete, príroda nie je vždy, jak by som to povedal, no, príroda je príroda. Niekedy vie byť aj krutá, ale toto malo šťastný koniec, tak ja som spokojný a šťastný a zase takýto zážitok. Ale ešte nevieš, že sa má obávať ľudí, alebo bolo asi možno troška unavené, neviem, či sa stratilo alebo nestíhalo za maminou, ťažko povedať. Ale budem veriť, že už ju našlo. No priatelia, ja som momentálne ešte stále v tej prvej hore, ale chcem sa ísť ešte pozrieť do tej druhej, kde sme minule aj s Peťkou našli nejaké tí dubáčiky. Ale teraz mi je to momentálne úplne fakt jedno, či nájdem. Ja som spokojný, že malé srnčiatko je v poriadku a že som mal takýto zážitok. No, ono teraz, keď sú títo malé srnčiatka, tak ich mama si ich takto vie odložiť, ak by som to povedal, buď tuto do nejakého listia, nech sú tam maskované, alebo niekde do vysokej trávy, niekde na lúke a ona sa ide pásť. A verno, lebo keby má za ňou celý deň behať tak, ako behá, tak by to proste nezvládalo by to to malé srnčiatko, tak ona si ho takto odloží a samozrejme po ňom sa potom zase k nemu vráti a ona má výborný čuch, čiže ona si ho veľmi dobre lokalizuje. Aj keď sa zase niekde presunie, keď odbehne inde, tak ona si ho pekne nájde a lokalizuje si ho. A o to ma niekedy zaráža, hovorím, keď vidím, lebo často bývajú v tej vysokej tráve na lúkach takto odložené a tam takto čušia. A keď vidím niekedy tých motorkárov alebo na štvorkolkách, jak sa plnou rýchlosťou niekde po nejakej tráve v tomto období lietajú, tak lebo to srnčiatko sa nepohne, proste ono tam sa tvári, že je maskované a keby došlo k takémuto stretu s motorkou alebo so štvorkolkou, tak viete, ako by to dopadlo. A čo je smutné, že niektorí tí ľudia, čo snažia sa len takto využívať ten pokoj a ten priestor prírody, že nemajú ani tie úplne najzákladnejšie znalosti, aby niečomu k takémuto nedošlo. Ale veľa ľudí
sa snaží len využívať tú prírodu a nič jej nedajú a toto je to najmenej, aspoň byť ohľaduplný. Ale tak čo už sa dá robiť, ani príroda nie je vždy, jak sa hovorí, by som to povedal. Príroda je proste, príroda je, nie je ani dobrá, ani zlá, proste ona je, no. Je taká, aká je a my sa musíme k nej prispôsobiť. Inak to nejde a nemôžeme čakať, aby sa ona prispôsobovala nám. No, tak čo. Ale ja som, hovorím, mal dneska takýto, jak by som to nazval, stret s divokou zverou, nečakaný, ale toto bol z tých, dá sa povedať, príjemných stretnutí. Že by tu predsa niečo vyrastlo, už som ani sa mi nechce ani tomu veriť. No, ale takýto suchohríbik. Predsa, že by aspoň jeden, keď už zase máme to hubárske video. Ale nevyzerá vôbec ani, že by bol červivý. No, tak predsa to tu aspoň troška ešte poobzerám, ale troška popraskaný, ale predsa. Ale vonia pekne, super. Tak aspoň čosi, keď už máme to hubárske video. Nech tu vidíte aspoň nejaký ten hríb. Troška sa posilním. No, zatiaľ jeden hrybík, ale tu vás budú komentáre, hubárske video a jeden hryb. Ale ja mám tu jednu výhodu, že ja nechodím do tej prírody kvôli hríbam, ale kvôli samotnej prírode a taký zážitok a kvôli tým zážitkom, ktoré proste aj ten dneskajší zážitok s tým slnčiatkom, vždy by som ho vymenil za plný košík dubákov, bez problémov, bez myhnutia oka. Pre mňa sú tí chvíle najdôležitejšie a tí zážitky, ktoré tu človek prežije, a to sa nedá nahradiť ničím. No, ja som už ukončil hľadanie húb, hovorím, ešte tomu musím dať na tomto mojom mieste nejaký ten čas, ale však to nie je dôležité a už teraz ja pôjdem vyskúšať túto, lebo som z toho hodenia aj dosť vyhľadol túto vojenskú konzervu a že vraj slanina vojsková, tak ja som zvedavý, čo to je zač a či sa to bude vôbec dať jesť, no ale aspoň si to tu spolu vyskúšame a ja verím tomu, že sa aspoň nejako chutne najem, ale
Ako raz som si našiel taký komentár, že vraj chodíme do prírody len žrať, tak ja vždy odtedy hovorím, nie je dôležité tu niečo nájsť, nejaké tie hryby, ale dôležité sa tu poriadne nažrať a môžete byť so mňou pri tom. No ja už som si to tu nejako tak rozložil. Mám tu fajný machový obrus, dá sa povedať. Tu mám dobrý, výborný chlebík. Tu neviem, čo to ešte bude. Tuto slanina vojsková a nejaký ten nápojík. A už sa na to aj teším, ale kto vie, čo to bude. No, je to od poľského výrobcu Arpol. Skúšal som rôzne veci už od nich, aj MRE a takéto. Oni sa špecializujú na takéto vojenské stravy. Takže buď sú aj také balíčky robia MRE, alebo nejaké konzervy a potom ešte aj také vaničky. Také, keď človek potrebuje niečo rýchle. Tak ja som zvedavý, ako dneska dopadne toto a čo v tej konzerve nám bratia z Polska pribalili. No priatelia, tak tuto to vidíte, ako to vyzerá tá konzervička slanina vojsková. A ja si to otvorím, že čo to je zač. Tak poďme sa na to pozrieť spolu. Slanina vojsková. Kokos. No, ty vole. Vyzerá jak obyčajná slanina. No ja som zvedavý. Čo to bude zač? No, fakt to vyzerá jak, a to také mäkké. No ja som zvedavý. Kúkneme sa na to. No priatelia, tak vidíte, ako to vyzerá. Ja som vôbec nevedel, do čoho ideme. Teraz neviem, že aké to bude konzistencii. Či sa to malo, či som si to mohol ešte vyškvariť, alebo čo. Viete, a či to potom použiť, ja neviem, však pôjdeme do toho, jak sa hovorí, pichnúť. A uvidíme. Ja som sám zvedavý, aké to bude konzistencii. Nejaké, a to je úplne mäkké. No ja neviem, pôjdeme si to dať na ten chleba a poviem vám, ochutnáme to, ako to chutí, ty kokos. Slanina vojsková. No. A pozriem, bo to vyzerá jak nejaká pomazánka. Slanina vojsková. Fakt. To ozaj vyzerá ako len posoliť. No som normálne slanina vojsková. Či to chutí jak... To je podľa mňa nejaká masť. Slanina vojsková. No. Toto nás isto by sme doplnili kopu energie. Musím povedať, že je toho priateľia kopu. A ja som zvedavý, ako to chutí. Ja som nevedel, ako to inak dať. Tak som si to... Hovorím, že dám si to... Ja som si to možno predstavoval nejako inak, že to bude nejaká slanina. Čo ja viem, v aspiku, alebo čo ja viem, čom. A to vyzerá jak masť. Takými mäkkými oškvarkami. Aj to tak chutí. To je taká
mekučká slaninka. Zaujímavá. Zaujímavé je to. Som od tohoto očakával niečo. Ale keby sme viacerí a máme tento bochník chleba, tak sa z toho fakt najeme. Neviem, čomu by som to... To je jak masť s kúskami tej slaninky. Ale vôbec to nie je zlé. Čo som prekvapený. Len keby mám toto sám zjesť celé. No, toto by aj Peťa chutilo. No. Musím povedať, že táto slanina vojsková, to vám to není vôbec zlé. A vydrží vám to roky v tom. A som zostal prekvapený. Na ten chlebík takto. Zaujímavé. No, ešte si namažem takéto dva krajce. Hovorím, a to ešte to chutí jak po výpeku. Keby aj meso máte taký výpek. Je tu aj tá slanina. Neviem, ako to robia, ale či to tak úplne rozvaria. Tak mi to príde, že úplne to rozvarené. Že je tam aj to, aj to. Ale vôbec táto nemôžem povedať, že je to zlé. Kto máte rád pašteky, ja hovorím, že toto je jak, ja neviem, jak keby rozvalíte nejaký bôčik, slaninu úplne na takú mäkkú hmotu. A potom vám vznikne z toho toto. Čakal som od toho horšie. No ja si toto ešte vychutnávam. A som prekvapený, že ako to dobre chuťo. Takže táto vojenská konzerva, keď mám takýto čerstvý chlebík, tak to je úplne parádne chutí. Tak väčšinou tých balíčkov sú také tvrdé suchare od tejto značky, že to sa nedá ani pochrúmať, ale keď máte takýto chleba na to. Hovorím, ťažko, ako by som to... To je taká hmota, ako by to úplne rozvaríte na takú kašu. Neviem. A je to dobré. A ešte keď
Chutí tam ešte niečo, keď viete, že máte taký výpek z mesa, taký fajný, chutný. A ešte aj to, akoby tam v tom zmiešate. Sakra, je to zaujímavé. A sa toho bála, že čo to bude za humus. Zlaté dobré pravidlo. V prírode chutí. Všetko. Fantasticky. Ale čo to ma prekvapilo. Slanina vojsková. Hold me tighter, this dynamic says it all. You're the curator and I'm your animal. Feel like I'm sinking underwater. Priatelia, ja si ešte vychutnávam tú pohodičku. No, môžeme konštatovať, že dnešný deň bol veľmi úspešný na zážitky. No a tých hríby už menej, ale to nie je dôležité. Ja som si tu, dneska sme si aspoň vyskúšali túto konzervu, z toho som bol fakt normálne prekvapený. Som na to rozmýšľal, že ako to chutí, jaká dobrá bôčikový výpek, taký potom taký úplne, ja neviem, rozvarený úplne na kašičku, ja neviem, ako by som to, len bez, ja neviem, no, proste tak nejako to chutí a chutí to dobre, veď to je podstatné. No a s tými hríbami musíme ešte trošička počkať, ale akože teraz hovorím, je tu aj chladno ešte, je nejakých 17 stupňov, takže, ale zase na budúci týždeň hlásia až 45 stupňov, takže v podstate tuto v tých horách je to vždycky chladnejšie, ale už predsa tu budú iné teploty aj v noci, aj všetko, takže predpokladám, že o týždeň to vypukne a začnú poriadne rásty hríby, ale však zase sa tu niekedy zastavím a pozriem, že či mi tu niečo nevyrástlo, ale nie je to o tom. Za ten rok človek nazbieram toľko hríbov, že je to problém skonzumovať, tak nie som z tých, že potrebujem mať plné koši ani nič. Proste nazbieram si pár, usuším a zase na budúce. Za prvé sa mi to ani nechce toľko čistiť a pritom viem, že mám vždycky tých hríbov strašne veľa, takže pokiaľ celý rok človek chodí, tak niečo nájde. A priatelia, ja verím, že sa vám toto videjko páčilo. Jak áno, dajte tam like, kto nemá odber, tak aj odber. Komentár vždy poteší a my sa zase niekedy potom uvidíme na budúce pri nejakom tom videu z prírody, tak sa držte a čaute.